Počkaj, to nevidia diváci, pretože oni vidia, že bez hlavy pes a na ňom sedí netopier. Takže, ako vidíte, áno, psík si dal silnú dávku, ale bolo to hnedé, takže mu odpadla hlava. Preto nikdy nekupujte, keď to je hnedé. Áno, áno, ale netopier ho teraz ovládol, on je ten, ktorý ovláda svet. Netopier. Netopier je Batman. Omamný, veľký kryštálovo čistý netopierče, našich túžob a prázdnych dlaní vyliezol a koľkokrát schúlil sa do klobôčka, do živého klobôčka, motýlík, pavôčka, krása to pre očka. Chcem a ja ťa pobočka. Do tvojich dlaní vyžrali švár.